Pri mikrofóne Karol Sloboda, gratulujeme určite k dôležitému víťazstvu. Ako sa z vášho pohľadu rodilo? Tak myslím, že mali sme aj prvú tretinu vyše 23 na bránu, takže mali sme tam veľký tlak, veľa šanci. Myslím, že to mohlo byť viac ako 1-0 po prvej tretine, ale chvála Bohu za to, že sme to vyhrali. Čo bolo najdôležitejšie v tom zápase, pretože v prvej tretine sme dali iba jeden gól z toho veľkého množstva striel. Nebolo trošku nervozita, že to nepadlo viac? No tak my sme si hovorili, že musíme byť trpezliví, hrať stále svoju hru, to sme aj dodržali. Trošku sme to zbytočne otvorili v druhej tretine, ale dali sme tam 2 góly, takže bolo to dobré. Zbytočný gól sme dostali na 3-1, tam bola zbytočná chyba, ale udržali sme to, dali sme ešte jeden gól a tým pádom sme to potvrdili. Ako sa nastupuje s pocitom, že už to nemáme vo svojich rukách a že musíme hrať o záchranu v tomto zápase aspoň? No, už nemusíme, takže chvála, už je to dobré, tak sme radi. Myslím, že každému padol veľký kameň zo srdca. Pôjdeme na Dánov, veríme si, dúfam, že vyhráme a postupíme do štvrťfinále. Ako budete teraz sledovať tie ďalšie zápasy v skupine, pretože sú 4 mužstvá, ktoré majú po 7 bodov? Je to tak, tak myslím, že v našich rukách to možno tiež není. Sú tam aj iné mužstvá, ktorými sme bohužiaľ prehrali ako s Francúzskom. Takže nervózni z toho. Buď vyhráme a postupíme a tie druhé mužstvo stratia body, alebo nepostupíme a pôjdeme domov. Takže tak. Ďakujeme za rozhovor.